Pošli ho do galérie. Nepošlem ho nikam. Ale je to tvoje najlepšie dielo, aké si kedy vytvoril, Basil. To je možné, ale vložil som do neho priveľa zo seba samého. Nevidím nejakú podobnosť medzi tvojou tvárou a týmto mladým Adonisom. Intelekt ničí harmóniu každej tváre. Keď začneme rozmýšľať, hneď sme sa mi čelo. Alebo sa mi nos. A tvoj záhadný priateľ, ktorého meno mi tak úzkostlivo tajíš, pravdepodobne vôbec nerozmýšľa. Tak si nelichoď. Veď ti zďaleka nie si ako on. Bojím sa, že nerozumieš, totiž to na každej výnimočnosti je niečo osudové, či už ide o výnimočnosť fyzickú alebo duševnú. Tvoje výnimočné postavenie, moje umenie, nech už je čokoľvek hodno. Výnimočná krása Doriana Greya. My všetci zaplatíme za to, čím nás obdarili bohovia. Tvrdo zaplatíme. Dorian Gray. Tak sa teda volá. Nemal som v úmysle povedať ti to. Prečo nie? Pretože ak si niekoho vážim alebo ho obdivujem, tak obyčajne sa s tým nikomu nezdôverujem. Prichodí mi to ako vzdať sa časti z neho. V poslednom období som si zvykol na tajomstvá. Myslíš, že klamem? Nie, nie, vôbec nie. Zabúdaš, že som ženatý a jediným čarom manželstva je, že robí život v klamstve. Absolútne potrebný druhou bez strany. V skutočnosti si veľmi dobrý manžel, len sa za to občas hanbíš. Tento tvoj cynizmus je iba póza. Prirodzene sa správať je póza. A to tá najprotivnejšia póza, akú poznám. Prepáč, Basil, musím už ísť. Ale ty si mi stále neodpovedal na otázku, prečo nechceš vystaviť obraz Doriana Greya. Povedal som ti príčinu. No, povedal si mi, že ho nechceš vystaviť preto, lebo je v ňom priveľa z teba samého. A to je naivné. Prečo? Dobrý portrét je vždy portrétom umelca a nie jeho model. Bojím sa, že v tomto obraze som odhalil tajomstvo vlastnej duše. Tajomstvo vlastnej duše? Aké je to tajomstvo? To by si ty asi nepochopil. Doriana Greya som poprvýkrát uvidel na recepcii u Lady Brandonové. A hneď sa ma zmocnil taký zvláštny pocit strachu. Uvedomil som si, že stojím z oči v oči človeku, ktorého fascinujúca osobnosť by mohla ovládnuť celú moju bytosť, samo moje umenie. Chcel som odísť. Nebolo to svedomie, čo ma k tomu nútilo skôr, to akási zbabelosť. Ale veď svedomie a zbabelosť je jedno a to isté. Svedomie to je iba obchodný názov firmy. No a napokon som poprosil Lady Brandonovu, aby nás predstavila. Pamätám, sa spýtala sa Doriana, hráte na klavíri alebo na husle. A vedel? Obaja sme sa nedokázali ubrániť smiechu a tak sme sa hneď zoznámili a spriatelili. Chápem, ale smiech je veru dobrý začiatok pre priateľstvo. Aj keď je oveľa lepšie pri jeho konci. A prečo mi ešte nepovieš niečo o Dorianovi Greyovi? Čo? No tak skicujem ho, kreslím, malujem. Dorian je pre mňa oveľa viac než model. Stelesňuje všetok ten obrovský nepokoj, ktorý som vždy pociťoval, ale ktorý som nevedel vyjadriť, ktorý som nevedel definovať. Tak preto nechceš vystaviť ten portrét, čo?
Do toho portrétu som vložil príbera zo seba samého. Príbera z toho, čo som skrýval. Príbera z toho, čo som sám netušil. Obnažujem ho. A ja nie som exhibicionista. Ale básnici nemajú takéto škrupule. Tí prí veľmi dobre vedia, ako sa vypláca predávať svoju skrytú tvár. Úlohou umelca je vytvárať krásne veci, však? A nie vkladať do nich úbohosť svojho malého života. A preto svet nikdy neuvidí môj portrét Doriana Graya. Vieš, kde som sa už stretol s jeho menom? Umujete ty, Lady Agathy. Hovorila o ňom, že je veľmi zaujímavý. Ale prečo si ho tak dlho skrýval predo mnou? Pretože nechcem, aby si sa ty zoznámil s Dorianom Grayom. Tak ty nechceš, aby som sa s ním zoznámil. Nie, ja to nechcem. Prišiel pán Dorian Gray, sir. Teraz nás už budeš musieť zoznámiť. Poproste pána Graya, aby chvíľočku počkal. Henry, Dorian Gray je môj najlepší priateľ. Nepokúšaj sa ho dostať pod svoj vplyv, mohlo by sa to skončiť tragicky. Čo to táraš, prosím ťa? Neber mi človeka, ktorý môjmu umeniu dáva všetok zmysel, čo v ňom azda je. Budeš musieť dlhšie sedieť. Už ma to nebaví. A nechcem nejaký portrét. Prepáč, Basil. Nevedel som, že tu nie si sám. To je Lord Henry Wotton, môj priateľ z Oxfordu. Práve som mu vravel, aký si trpezlivý a ty si to takto pokazil. Nepokazili ste mi, ale potešenie zo stretnutia s vami, pán Gray. Henry, rád by som dnes dokončil ten obraz. Áno. Považoval by si za veľmi netaktné. Áno. Keby som ťa poprosil, aby si odišiel. Mám odísť, pán Gray. Ostaňte, prosím vás. Keď ste ma o to požiadali, zostanem rád. Pretože ak si to Dorian želá, tak zostan. Ale žiaľ, musím predsa len odísť. Dovidenia, pán Gray. Dúfam, že sa ešte stretneme. Basil, ak Lord Wotton odíde, idem aj ja. Ale Boho, popros, aby ostala. Prosím ťa, Henry, zostan. Kvôli Dorianovi a aj kvôli mne. Dávaj si pozor, Dorian. Lord Henry má veľmi zlý vplyv na všetkých svojich priateľov. Ja som jediná výnimka. Naozaj máte taký zlý vplyv, Lord Henry? Neexistuje dobrý vplyv, pán Gray. Každý vplyv je nemorálny. Prečo? Ovplyvniť niekoho znamená vnútiť mu svoju vlastnú dušu. Taký človek sa potom stáva ozvenou toho druhého. Hrá úlohu, ktorá nebola napísaná pre ňo. Cieľom života je aj seborozvíjanie. Ale dnes sa ľudia boja samých seba. Odvaha už vymizla z našej rasy. Ovláda nás strach pred druhými, ktorý sa stal základom našej morálky. Aj ten najstatočnejší človek sa bojí seba samého. Sme trestaní za svoje kompromisy. Každá myšlienka, ktorú potlačíme, nám leží na duši. A otravuje nás. Aj vy, pán Gray, ste zakúsili vášne, ktoré vám naháňali strach, myšlienky, ktoré vás naplňali hrôzou.
videnia sny, za ktoré sa doteraz nemôžete zbaviť pocitu hanby. Privádzate ma do rozpakov. Pokúsim sa nájsť odpoveď. Nechajte ma rozmýšľať. Basil, je tu hrozne horúco, daj nám niečo vypiť. Pravdaže. Ste mladý, pán Gray. A mladosť je to najcennejšie, čo človek má. Nijako to nepociťujem, Lord Henry. Nie, teraz to nepociťujete. Ale keď budete starí, šediví a zvráskavení, tak to pocítite, strašne to pocítite. Teraz kamkoľvek sa pohnete, očarúvate svet. Krása je istá forma génia, pán Gray. Ale keď sa pominie mladosť, pominie sa i krása. A odrazu zistíte, že už pre vás nie je viac víťazstiev. A že sa čoraz rýchlejšie rútite k čomusi strašnému. Ožltne vám pleť. Prepadnú sa vám líca, zmutnejú oči. A budete trpieť. Strašne budete trpieť. A preto užívajte mladosť, kým ju máte, pretože trvá iba krátko. A nikdy sa nevráti. Starobou degenerujeme v odporné bábky, prenasledované spomienkami na vášne, ktorých sme sa priveľmi báli. A na jedinečné pokúšenia, ktorým sme nemali odvahu podľahnúť. Tak čo, pán Gray? Ste radi, že ste sa so mnou zoznámili? Teraz som rád. Ale či vždy budem? Vždy. To je strašné slovo. Ženy ho rady používajú a pokazia tým každé romantické dobrodružstvo, pretože chcú, aby trvalo večne. Gratulujem ti, Basil. Je to najlepší portrét, aký som kedy videl. Tebe sa nepáči? Basil. Dám ti zaň čokoľvek, čo si zažiadaš. Je Doriano. Také je to smutné. Ja zostarnem a budem strašný a odporný. Ale tento portrét ostane navždy mladý. Keby to bolo naopak. Keby ja som mohol stať navždy mladý, a tento portrét keby starnul. Nikdy by som s tým nesúhlasil. Verím ti, Basil. Máš svoje umenie radšej ako svojich priateľov. Ale ja by som dal za to všetko na svete. Hoci aj svoju dušu. Nerúhaj sa, Dorian. Tvoj portrét mi veľa objasnil, Basil. Mladosť je naozaj to jediné, čo človek má. Keď zbadám, že starnem, zabijem sa. Marilyn, nežiarliš na svoju mladosť? Nie. Žiarlim na svoj portrét. Prečo si on má udržať to, čo ja musím stratiť? Keby sa portrét mohol meniť, a ja keby som navždy ostal taký, aký som teraz. Prečo si to namaľoval? Ten portrét sa mi jedného dňa vysmeje. Do očí. To je tvoje dielo, Henry. To je Dorian Gray taký, aký v skutočnosti je. Nič menej, nič viac. Je časťou mňa samého. Po celý život pôjdeme spolu. Už sa nikdy nerozlúčime. Ja a tento portrét. Lord Henry Wotton. Sir,
Chce sa s vami súrne zhovárať Lord Henry Wotton. No nejak vojde. Vítaj, Henry. A čože tak skoro? Myslel som, že takí šviháci nikdy nevstávajú pred druhou a nevychádzajú pred piatou. Chcel by som ťa poprosiť o istú informáciu. O čom? Lepšie povedané, o kom? O Dorianovi Grayovi. Dorian Gray? Tak to je to, sadni si. Je to vnuk posledného lorda Kelsa. Jeho matka bola rodená Devreová. Keby si mi povedal niečo o nej, aká bola, kto bol jej muž. Po svojich časoch si poznal skoro každého. Takže iste sa budeš pamätať aj na ňu. Počkej. Kelsov vnuk, to mi dačo hovorí. Ale áno, spomínam si. Poznal som jeho matku veľmi dôverne. Bolo to mimoriadne pekné dievča. Ušlo za kýmsi chudobným dôstojníkom a ten padol goni v nej v súboji. Hovorilo sa, že Kelso najal akéhosi vraha, dobre mu zaplatil a ten človek potom prepichol toho chlapa. Vlastne už jeho zaťa. No všetko sa ututlalo, ale Kelso istý čas potom v klube jedával svoj biftek sám. Ale jeho dcéra nikdy viac už s ním neprehovorila. Do roka bola mŕtva. Hovoríš, že zanechala po sebe syna? Interesantné. Margaret Devereaux skutočne patrila medzi tie najkrajšie ženy, aké som v živote videl. Carlington chodil za ňou kolenačky, sám o tom hovoril, ale ona sa mu vysmiala. Hoci všetky ostatné ležali pri jeho nohách. Ale ďakujem za informáciu, strýko George. Zbohom. Ale počkaj, chcel som ti niečo povedať o sebe. Ideš neskoro, Henry. Žiaľ, to nie je Henry, pán Gray. Prepáčte. Myslel som, že... Mysleli ste, že je to môj muž. Ale je to iba jeho žena. Poznám vás z fotografií. Môj muž ich má celú zbierku. Nedávno som vás videla v opere. Áno. Videli sme sa. Pozorovali sme sa. Na Lohengrinovi. Áno. Áno. Wagnerovú hudbu mám zo všetkých najradšej. Je taká hlasná, že sa môžete celý čas hovárať. Nezdá sa vám, pán Gray? Nie. Nikdy nerozprávam pri dobrej hudbe. Naopak, zlú hudbu je našou povinnosťou prehlušiť. Áno. Áno. Aj to je jeden z Henryho názorov, však, pán Gray? Bohužiaľ, Henryho názory počúvam iba od jeho priateľov. Je to jediný spôsob, ako sa ich dozvedám. Henry, prišla som ťa o niečo požiadať. A medzi tým som zabudla, čo to bolo. Ale predsa som len mala šťastie. Objavila som tu pána Greya. No áno, drahá, zabudla si, čo si chcela. Ale napriek tomu si mala šťastie vo svojom objave. Henry, pre Boha, upokoj sa. Neobjavila som nič nového, čo by ťa muselo tak vystrašiť. Dorian bol veľmi milý, galantný.
a v tom pravom slova zmysle príťažlivý. Áno, neodolateľný, to je to správne slovo. Som veľmi rada, že som sa s ním konečne zoznámila. Vidíš, nič sa nedá do nekonečna utajovať. Dorian, zapamätajte si, aj to je jeden z Henryho výrokov. Veľmi ma teší, drahá. Ostaneš s nami? Máš pocit, že sa niekam ponáham? Tak ostaň. Dorian, prepáč, že som sa o ňa skolil. Henry, preboha, upokoj sa. Povedal si, tak ostaň. Ale to hovoríme len ľuďom, ktorých nemáme odvahu násilne vyhodiť. Drahá, prosím ťa, ostaň. Je to úžasne zaujímavé. Urobili ste na mňa veľký dojem. Predstavte si, že by som bola mladá, teda taká mladá, aby to bolo nezabudnutelné. Pokiaľ vás nezhýčkali zástupy obdivovateliek. Ako veľmi rada by som zostala. Bohužiaľ, už musím ísť. Dovidenia, pán Grey. Dovidenia, Henry. Závidím ti. Večerať budeš vonku. Chcel by som, áno. A ja kde mám večerať? Keď ma nepozývaš, tiež vonku? Ty by si chcela ísť s nami? Chcela. Nežen sa, Dorian. Muži sa ženia, pretože sú ústatí, ženy sa vydávajú, pretože sú zvedavé. A obe strany sú potom sklamané. Neboj sa, Henry. Ja ožením sa. Som priveľmi zalúbený. Je to jeden z tvojich aforizmov. A do koho si zalúbený? Do istej herečky. Ako sa volá? Sibyla Vejnová. Nepočul som o takej. Nikto nie ešte nepočul. Ale jedného dňa sa ľudia o nej dopočujú. Je úžasná. Fantastická, geniálna. Milý chlapče, nejaká žena nie je geniálna. Ženy sú ozdobné pohlavie. Reprezentujú triumf hmoty nad duchom. Rovnako ako muži reprezentujú triumf ducha nad morálkou. Henry, hovor, prosím ťa, aspoň raz trochu vážne. No, dobre. Ako dlho ju poznáš? Asi 3 týždne. Kde si ju stretol? V jednom predmestskom divadle. Hrali Romeo a Júliu. Už týždeň večer, čo večer sa chodím dívať na jej hru. Henry, prečo si mi nepovedal, že iba herečku hodno milovať? Prepač. Ľutujem, že som ti to povedal o Sibyle Vejnovej. Dorian. Nemohol si mi to nepovedať. Máš pravdu, Henry. Musel som ti to povedať. Keby som raz spáchal zločin, určite by som prišiel za tebou a priznal sa ti. Ty by si ma pochopil. Ľudia ako ty, ktorým všetko leží pri nohách, nepáchajú zločiny. Aký je tvoj skutočný vzťah k Sibyle Vejnovej? Sibyla je pre mňa posvetná. Veď iba posvetné veci stoja za to, aby sme sa ich dotýkali. Čo bolo ďalej? Navštívil som ju v šatni. Bola taká plachá a jemná. Obidva sme boli dosť nervózni. Povedala mi veľmi prosto. Vyzeráte ako princ. Musím vás volať čarovný princ. Sibyla teda vie strúhať poklony. Pozerala sa na mňa iba ako na postavu z nejakej hry. Nevie nič o živote.
Žije len s matkou, ústatou zvednutou herečkou, ktorá v ten večer hrala Lidy Capuletovú v akomsi hroznom červenom župane, ale vyzerá, ako by poznala aj lepšie časy. Každý deň, večer čo večer, chodím sa dívať na jej hru. A každý večer je nádhernejšia. Myslel som si, že budeš mať nejaké skvelé dobrodružstvo, Dorian. Ale toto je naozaj iba otrepaná historka. Všetko zadzuješ. Lebo si nič podobné nezažil, keď takto hovoríš. Dnes večer bude Imogenov. Zajtra hrá Júliu. A kedy bude Sibylou Vejnovou? Nikdy. Gratulujem ti. A čo mieniš robiť ďalej? Chcem, aby ste aj s Bezilom prišli raz večer na jej predstavenie. Nájdem pre ňu divadlo niekde v centre a tam ju vedem za všetkou slávou. A kedy by sme tam mali ísť? Zajtra. Zajtra hrá Júliu. Dobre. Stretneme sa u mňa, zavolám aj Bezila a pôjdeme všetci spolu. Som šťastná. A ty musíš byť šťastná so mnou. Som šťastná, som šťastná. Ja som šťastná iba vtedy, keď ťa vidím hrať. Nesmieš myslieť na nič iné, iba na divadlo, počuješ? Bože môj, také príležitosti, také role! No ktorá to má? Povedz mi, ktorá to má? Ha? Povedz! Pán Izák z nás zachránil. Ostali sme mu dlžní peniaze. Pomohol nám Jamesa vystrojiť na cestu. Pán Izák z nás potrebuje. Čo si povedala? To ti kto povedal? Kto ti to povedal, že nás pán Izák spotrebuje? No vidíš! Ja si to ani neviem predstaviť, čo by sme si bez neho počali. Ale ja si viem. Mamička. My ho už nepotrebujeme. No. Čarovný princ sa teraz o nás postará. No, on aby sa nepostaral o tvoje nešťastie. Si. Veď ty nevieš ani, ako sa volá! No povedz mi, ako sa volá, no! Celé mi je to proti mysli. A najmä teraz. Teraz, keď aj James odchádza do tej Austrálie. Prečo ma tak ľúbi? Prečo ma tak ľúbi? Aj ty moje vtáčatko. Taká si ešte decka. Si ešte prímladá. Si ešte prímladá. Romeo, miluješ ma? Ja viem, že mi prisvedčíš. Uverím ti. Ale tvoja prísaha môže byť krivá. Ale tvoja prísaha môže byť krivá. Veru, moja milá. Už
už vieš, kedy odchádzaš? Dnes večer. Ja som ti už všetko pripravila. Všetko som ti pripravila, James. Budeš musieť dávať pozor na Sibylu. Na Sibylu? A čo ty myslíš? Rozprávaš veľmi čudne. Akýsi pán vraj každý večer chodí do divadla. A chodí aj do šatne. Čo o tom vieš? Je to pravda? Vieš, James, my v našom povolaní sme privyknuté príjmať lichotivé pozornosti. Ty si to ani nevieš predstaviť. Ja som dostávala toľko krásnych kvetov. Ty si to nevieš predstaviť. Naozaj? Naozaj, ty mi neveríš. Ako sa volá? Ešte neprezradil svoje meno. To sa mi zdá veľmi romantické. To je také nádherné, také romantické. To je krásne. Nie je to krásne, že? To je romantické. A toto je čo? To už dávno prestalo byť romantické. Ja viem. Neprinesie ti nič dobré. Prestan, James. Ľúbim ho. Kto je to? Mám právo to vedieť. Volá sa Čarovný princ. Nebáči sa ti to? Čarovný princ. Keď sa s ním zoznámiš, budeš ho mať veľmi rád. Škoda, že nebudeš dnes večer v divadle. On tam bude a ja budem hrať Júliu. Romeo. Romeo. Tak ako more bez hraníc som štedrá. A v láske bezodná. Čím viac jej dávam, tým viac dostávam. Niet konca v tom. Počujem dáky húk. Buď s Bohom, môj drahý James, buď s Bohom, nechoď nikam, neopúšťaj nás. Potrebujete len do postele. Preboha, James, čo to hovoríš? Čo to hovoríš? Opakujem ti, je to čarovný princ. Kto ho vidí, musí ho zbožňovať. Kto ho pozná, musí mu dôverovať. Spamätaj sa. James, ty odchádzaš do nového sveta, ja som si ho už našla. Ak ti ten človek niekedy ublíži, zabijem ho ako psa. To ti prisahám. Čo to hovoríš? Čiže to nemôžeš. To nemôžeš, čiže... Dorian sa zasnúbil a bude sa ženiť. Nie. To nie je možné. S kým? S istou herečkou. Dorian nie je taký hlúpy. To... Nie, on je až primúdry.
A preto musí tu i tam urobiť nejakú hlúposť. Ženiť sa sotva možno tu i tam. Vie, že nie som zástancom manželstva. Ale pre mladého človeka je cenná každá skúsenosť. A nech sa už proti manželstvu hovorí čokoľvek. Skúsenosť to nesporne je. Musíte mi obidvaja blahoželať. V živote som nebol takýto šťastný. A hovor, ako sa to všetko zbehlo. Včera hrala si Billa Rosalindu. Takú prekrásnu som ju ešte nevidel. A jej hra, však ju uvidíte. Po predstavení som šiel za ňou do šatne. Poboskali sme sa. No a potom sme sa zasnúbili. Naše zasnúbenie je samozrejme prísnym tajomstvom. Dorian, povedz mi prosím ťa, v ktorej chvíli presne si vyslovil slovo manželstvo? Ja som povedal, že ju milujem. A ona povedala, že nie je hodná stať sa mojou ženou. Ženy sú zázračne praktické. V takýchto chvíľach často zabúdame vysloviť slovo manželstvo. Ale oni nám ho vždy pripomenú. Prestaň, Henry. Netáraj nezmysly. Zajtra vás pozývam do divadla. Keď vyjde si Billa na javisku, nájdeš nový životný ideál. Povedal si to tak krásne, že tomu začínam veriť. Teším sa na zajtrajší večer. Celý deň budem na ňu myslieť a držať jej palce. Prísaha môže byť krivá. Práve tí hrajú sú milenci Bohom na smiech. Ak ma ľúbiš na všetko, čo ti sveté prísahaj. Ak si však myslíš, že ma ľahko získaš, zachmúrim sa a bude pravý nie. To je krásna, skutočná. Len v takom prípade. Leží na dne. Rozkošná na mne. Ale zda preto zdám sa neváš. Ešte nedotknutá krása. Pôdanosť než mnohé, čo sa tvária zdržaným. Nečastný pozdrav mi nestala. Je krásna, ale bez talentu. Počul z mojich úst, že ľúbim úprimne. Poďme preč. To je ale doslova hrozné. A neodsudzuj moju podajnosť, ktorú ti odhádza temná noc. Prisahá milá na tú svetnú lúdu, čo postriebuje vrchovce tých stromov. Na lúdu nesmieš to ale a každý mesiac mení svoju dráhu. Možno je dnes indisponovaný. Tak na čo prisahať má? Ak predsa chceš. Ja ostanem až do konca. Veľmi ľutujem, že som vám takto pokazil večer. Ale ne. Prídeme inokedy a možno, že tu. Celkom sa zmenila. Ešte včera bola úžasná a dnes je iba všedná priemerná herečka. Jaká si prázdna. Dorian, prečo tak hovoríš o človeku, ktorého ľúbíš? Ale ak vy aj o živote, tak málo ako o hereckom umení, bude pre teba skvelou životnou skúsenosť. Henry, prosím. Poďme do klubu. Pripijeme si na krásu Sibyly Vaneovej. Veď je krásna, Dorian. Čo chceš viac? Tak už choď. Chcem byť sám. Som z toho šokovaný. Nemáš poňatie, ako som trpel.
Dorian, musíš to pochopiť. Čo mám pochopiť? Prečo som dnes večer bola taká zlá? Prečo už nikdy nebudem hrať dobre? Moji priatelia boli z toho zhrození. Zosmiešnila si ma. Dorian, kým som ťa nepoznala, divadlo bolo jedinou náplňou môjho života. Verila som tomu. Potom si prišiel ty a ukázal si mi, čo si vyššie. Čo si, čoho je všetko umenie iba obrazom. Pomohol si mi pochopiť, čo je to láska. Dorian, si pre mňa viac ako umenie. Prosím ťa, vezmi ma odtiaľto. Ja nenávidím javisko. Zabila si moju lásku. Predtým si vzrušovala moju fantáziu. Ale teraz nevzbuduješ ani moju zvedavosť. Ľúbil som ťa. Lebo si mala talent. Ale to všetko si teraz stratila. Bez svojho talentu nie si ničím. Treťotriedna herečka s chutnou detskou tváričkou. Si mi odporná. To nemyslíš vážne, Dorian. Čomu ma chceš vyprovokovať? Dorian. Prosím ťa, neopúšťaj ma. A ja som nešťastná, že som hrala zle. Myslela som celý čas iba na teba. Dorian, prosím ťa, nechoď preč odo mňa. Nebuď voči mne krutý. Začínam byť ľahostajný. Idem. Nechcem byť krutý, ale nemôžem ťa viac vidieť. Sklamala si ma. Zasplnilo moje šialené želanie. Aby som ja ostal navždy mladý a portrét, aby starnul. Aby moja tvár ničím neutrpela a portrét, aby znášal bremeno mojich starostí, vášne a hriechu.
Vary sa len nesplnilo toto šialené želanie. To je nezmysel. A prečo má nádych krutosti na ústach? Bol som naozaj krutý. Na vine bola Sibyla, nie ja. Sníval som o nejakou veľkej umelkyni, ona ma sklamala. Ľúbil som ju. Teraz mi už nie je ničím. Je plitká a ubohá. Portrét ma naučil milovať moju vlastnú mladosť. Vrátim sa k Sibyle. Odprosím ju a pousilujem sa znovu ju ľúbiť. Je to moja povinnosť. Ožením sa s ňou. Pochopil si, že si mi ublížil. Musel si sa vrátiť. Povedz. Musí láska nie so sebou toľko utrpenia. Si ma prišla odprosiť. Povedz, čo mám robiť. Prekonajme to spolu, čo sa nám stalo. Bolo to strašné. Myslela som na smrť. Prečo si len myslela na smrť? Mala si to urobiť. Prečo si ma neoslobodila od seba? Veď ma miluješ, či nie? Alebo nie? Až sa hrob. Nechala si to na mňa. Teraz sa ťa musím zbaviť ja. Bol to strašný podvod, čo si urobila. Priniesol akýsi súrny list. Pre nikoho nie som doma. Nechajte ma samého. Prosím, sír.
predsa sa ten portrét zmenil. Moment! Tak veľmi ľutujem všetko, Dorian. Ale nesmieš sa tomu tak poddávať. Myslíš na Sibylu Vejnovú? Áno, pravdaže. Je to strašné. Bol si po predstavení za ňou? Áno. To som si mohol myslieť. A urobil si jej scénu. Bol som surový, Henry. Dokonale surový. Ale neľutujem nič, čo sa stalo. Naučilo ma to lepšie poznať seba samého. To som rád, že to takto chápeš. Obával som sa, že ťa nájdem trápiť sa výčitkami svedomia. To všetko mám za sebou. Až teraz som dokonale šťastný. Viem, čo je svedomie, to poprvé. Chcem byť dobrý. To ti teda gratulujem. Ale ako chceš začať? Takže sa ožením so Sibylou Vejnovou. Oženíš sa so Sibylou Vejnovou, ale drahý Dorian... Viem, Henry, čo chceš povedať. Niečo odporného manželstva. Nechaj si to pre seba, nezaujíma ma to. Nikdy viac mi, prosím ťa, nevral takéto veci. Pred dvomi dňami som požiadal Sibylu o ruku. Stane sa mojou ženou. Tvojou ženou? Takže ty si nedostal môj list. Dostal, ale nečítal som ho. Bál som sa, že v ňom bude niečo, čo by sa mi nepáčilo. Trháš život na kúsky tými svojimi epigramami. Nevieš teda nič. Čo mám vedieť? Dorian, v tom liste som ti napísal, že Sibyla Vejnová je mŕtvá. To nie je pravda. To je hrozná lož. Ako sa opovažuješ povedať mi niečo také? Je to vo všetkých ranných novinách. A bude sa to vyšetrovať. Videl ťa niekto ísť do jej šatne, to je veľmi dôležité. Henry, povedal si vyšetrovanie. Čo si tým myslel? Zrejme to nebola nešťastná náhoda. Ale verejnosti sa to musí tak podať. Otrávila sa. Vraj to bol kyanovodík. A bola hneď mŕtva. To je strašné. Áno, je to tragické. Ale nesmieš sa dať do toho zatiahnuť. A nesmieš si to tak pripúšťať k srdcu. Pôjdeme teraz spolu na večeru. A potom zajdeme do opery. Tak som teda zavraždil Sibylu Vejnovú. Zavraždil som ju takisto, ako by som jej nožom podrezal hrdlo. A večer máme s tebou na večeru. Potom do opery. Je to zvláštne, že môj prvý ľúbostný list bol adresovaný mŕtvému dievčaťu. Bola mi všetkým Henry. Ale potom prišiel ten hrozný večer, keď hrala tak zle a mne skoro srdce puklo. Všetko mi vysvetlila, ale mnou to nepohlo ani trochu. Myslel som si o nej, že je plitká a úbohá, navyše mi začala byť aj odporná. Až teraz som pochopil, ako som si Sibyle ublížil. Čo budem teraz robiť, Henry? Nemala právo vziať si život, bolo to od nej sebecké. Keby si sa bol oženil s tým dievčaťom, Dorian, bol by si veľmi nešťastný. Možno máš pravdu. Ale ja som to pokladal za svoju povinnosť. Nie je to moja vina, že táto tragédia mi znemožnila urobiť to, čo by bolo dobré.
Čo sa vlastne stalo? Nejaké dievča sa zavraždilo kvôli tebe. No a čo? Si oveľa šťastnejší ako ja. Nejaká žena, ktorú som doteraz poznal, by kvôli mne neurobila to, čo urobila Sibyla Vejnová kvôli tebe. Pre mňa je na jej smrti niečo veľmi krásneho. Áno, zahrala svoju poslednú úlohu. Dorien, musíš sa na jej smrť pozerať ako na nejaký zvláštny, ponurý fragment z nejakej starej tragédie. Smuť za Ofeliou, ak chceš. Ale nemrhaj slzami za Sibylou Vejnovou, pretože bola ešte neskutočnejšia ako postavy, ktoré hrala. Som zvedavý, či mi život chystá ešte niečo také jedinečné. Život má pre teba pripravené všetko. A čo, ak zostarnem a ochoriem? Čo potom? No už potom budeš musieť bojovať o svoje víťazstvá, ktoré ti zatiaľ padajú dolu na samé. A teraz urobíš najlepšie, ak sa oblečieš a prídeš za mnou do klubu. Prídem za tebou až do opery, Henry. Som ústatý, nechce sa mi jesť. Škoda. Som ti veľmi vďačný za všetko, čo si mi povedal. Objasnil si mi moje vnútro. Ešte nikto ma tak nepochopil ako ty. Pán Basil Hallvard. Dorian. Som rád, že som ťa zastihol doma. Hľadal som ťa už aj včera večer. Povedali mi však, že si v opere. Ja som pravda, že vedel, že je to hlúposť, že si iste u matky toho dievčaťa. Musí to byť pre ňu strašné. Jediné dieťa, to je hrozné. Čo hovorí na to všetko? Ako to mám vedieť? Bol som v opere, mal si tam prísť. Dorian. Nehovor o hrozných veciach. Podotýkam, že Sibyla nebola jediným dieťaťom tej ženy. Má ešte syna, myslím, že námorník, alebo také čosi. Ty chceš povedať, že si bol v opere? V čase, keď mŕtva Sibyla Vejnová ležela v nejakej špinavej izbe. Prestaň, Basil. Čo sa stalo, stalo sa. Minulosť je minulosť. Pre teba je včerajšok minulosťou? Áno. Len hlupáci potrebujú čas, aby sa mohli zbaviť nejakého citu. A ja sa nechcem vydať na milosť a nemilo svojim citom. Chcem ich užívať. Tešiť sa im. Áno. Že hovoríš tak, ako by si nejaké city nemal. Dorian, čo je to s tebou? Dorian. To všetko je Henryho dielo. Henry mu vďačím za veľa. Za viac, ako vďačím tebe. Ty si ma naučil iba... Čomu si ma ty vlastne naučil? Tak čo ešte do mňa chceš? Ja ťa nepoznávam, Dorian, ja... Začínam sa ťa báť. Prišiel si prineskoro. Keby si prišiel včera, našiel by si ma v slzách. Trpel som nesmierne. Ale už to prešlo. Ja neviem znova precítiť ten istý cit. Nikto nevie. Prišiel si ma upokojiť? No, to je pekné od teba. No tak vidíš. Ja už som pokojný a ty sa nevieš z toho spamätať. Dobre. Nebudem viac o tom hovoriť. Nebudem viac spomínať tú strašnú udalosť. Dúfam, Ren, že tvoje meno nebude dávané do súvisu s ňou. Dnes popoludní je obhliadka mŕtvoly. Dostal si predvolanie? Nevedia, ako sa volá. Čo? Sibyla nevedela, ako sa voláš? Len moje krstné meno. Raz mi povedala, že sú všetci veľmi zvedaví na to, ako sa volám, a ono, že im vždy odpovedá, že sa volám Čarovný princ. Musíš mi Sibylu nakresliť.
Môžem sa o to pokúsiť. Ale ty mi musíš zase sedieť, Dorian. Ja sa neviem bez teba pohnúť. Nikdy viac ti nebudem sedieť. Nejde to. Čo to hovoríš? Prečo? Tebe sa nepáči obraz, čo som ti namaloval? Ja tak preto ho skrývaš za závesom. Dorian, je to moje najlepšie dielo, najlepšia vec, čo som kedy v živote urobil. Odtiahni ten záves. Je to hanebné, že tvoj sluha takto skrýva moje... Môj sluha s tým nemá nič spoločné. Sám som to urobil. Čo? Ty žartuješ, to... Ukáž mi ho. Nechcem, aby si ho videl. Nechápem, prečo by som sa nemohol pozrieť na... Pamätaj, jak sa dotkneš toho závesu, medzi nami je koniec. Dorian. Mlč. No to je absurdné, to... Prečo by som sa ja nemohol pozrieť na vlastné dielo? Absurdné. Hlavne teraz, keď ho chcem na jeseň vystaviť v Paríži. Ty ho chceš vystavovať? Chceš ma tam povesiť na stenu? Áno, ja by som ťa rád v Paríži povesil na stenu, ak nebudeš mať nič proti tomu. Absurdné. Ale vedľaň prednedávnom si povedal, že ho nikdy nebudeš vystavovať. Že je to tvoje tajomstvo, či čo? Tak prečo si si to zrazu rozmyslel? No prosím. Každý z nás má svoje tajomstvo. Tak ty mi prezraď to tvoje, a ja ti prezradím svoje. Dorian, odpovedz mi na jedinú otázku. Zbadal si na tom obraze niečo zvláštne, niečo, čo si spočiatku ani nevšimol a čo sa potom zrazu odhalilo. Basil, nie, dovol. Vypočuj ma, prosím. Cítil som, že som do toho obrazu vložil priveľa zo seba samého. A preto som sa rozhodol, že nikdy nedovolím, aby ten obraz vystavili. A veľmi ma prekvapuje, že aj ty si to uvidel na tom obraze. Prosím ťa, povedz mi. Naozaj si to uvidel? Videl som na ňom čosi, čo sa mi zdalo veľmi čudné. Áno. No, tak... Teraz mi dúfam, dovolíš, aby som si ho pozrel. Nežiadaj to odo mňa, Basil. Dobrý. Naozaj ťa nemôžem pustiť k tomu obrazu. Ale... Raz ma hádam, len pustíš. Nikdy. Bol by to náš koniec. Koniec. Možno máš pravdu. Dorian. Ty si jediný človek v mojom živote, ktorý naozaj ovplyvnil moje umenie. Čokoľvek veľkého som v živote urobil, za všetko vďačím tebe. Prepáč. To bola spoveď. Moja. Tvoja spoveď. Bola pre mňa veľkým sklamaním. Čo si čakal? Viac. Všetko. Dorian, ty si uvidel na tom obraze niečo... Čo niečo? Tak prečo sa spýtuješ? Čo vlastne chceš? Budeš mi zase sedieť. Už som ti povedal. Takže budeš? Nie. Neviem ti to vysvetliť, Basil. Ale naozaj ti nesmiem viac sedieť. Na tom portréte je čosi osudové. Má svoj vlastný život. Áno.
Chápem. Pamätám sa, keď som ho dokončil, všetci sme zamreli v úžase, alebo v predtuche. Bolo to také zvláštne. S Bohom, Dorian. Je mi veľmi ľúto, že mi nechceš ukázať ten portrét, ale chápem. Prinesie mi kľúč od detskej izby, Viktor. Už roky tam nikto nebol. Je tam plno prachu a samá pavučina. Dobre, dobre, ale prineste mi ten kľúč. Dúfam, že sa tam nechcete presťahovať, sír. Chcem. Dorian!
zásluhu. Spí. Včera v noci som ťa spoznal podľa kabáta. Nebol som si celkom istý. Ty si ma nespoznal? V tej tme. Volal som na teba. Počul som, a čo? Čakal som tu na teba od 9. Až mi bolo ľúto tvojho sluhu, tak som šiel preč. Chodil som pred domom, ty si neprichádzal, tak som šiel do klubu. Potom som sa vrátil. Prečo si nedal vedieť, že prídeš? Veď sme sa už toľko mesiacov nevideli. Spomenul som si, že by som ti mal zagratulovať k narodeninám. K 45. Dorian, vyzeráš už 20 rokov rovnako. Ako by si žil mimo času. Vymyslel si zámienku. Ty predsa veľmi dobre vieš, že nikdy neoslavujem svoje narodeniny. Veľmi dobre. Ja som neprišiel iba kvôli tomu. Odchádzam do Paríža, tak som ťa chcel ešte vidieť. Odchádzaš. A budeš tam dlho? Alebo sa skoro vrátiš? Nie, nevrátim sa skoro. Odchádzam na 6 mesiacov. Prenajmem si tam ateliér a nevýjdem z neho, kým nenamalujem obraz, ktorý nosím v hlave, ale nie o tom chcem hovoriť. Dorian, musím ti niečo povedať. No prosím, hovor. A neujde ti vlak? Nie. Vlak ide o 12, teraz je 11, mám dosť času. Tak to sa chystá na cestu. Maliar tvojho formátu. Hovoríš samé nezmysly. Povedz niečo vážne. To sa už nemôžeme zhovárať ako dvaja normálni ľudia. Dáš si konek alebo víno? Nie, ďakujem, už nemám na nič chuť. Tak povedz, čo chceš. Áno. Nechcem hovoriť o sebe. Ale o tebe by som ti niečo povedal rád. A čo by si mi ty chcel povedať o mne? Myslím, že by si mal vedieť, že v Londýne sa o tebe hovoria hrozné veci. Nezaujímajú ma. Ale mali by to zaujímať, ak nechceš v Londýne v očiach statočných ľudí vyzerať ako gangster a podvodník. Pravda, že ja tým rečiam neverím, teda aspoň nemôžem im uveriť, keď ťa vidím, veď predsa. Každý hriech sa človeku vpíše do tváre. To nemožno ničím zakryť. A podľa tvojej tváre nemôžem o tebe povedať nič zlé. Ale prosím, povedz mi, prečo každý slušný človek odíde z klubu, keď tam ty vkročíš? Prečo sa tvoji priatelia vyhýbajú tvojmu domu a k sebe ťa tiež nepozývajú? Prečo je pre každého mladého človeka tvoje priateľstvo také osudové? Prečo? Hovor konkrétne, prečo zo všeobecňuješ? Dobre. Dorian, ja nevzo všeobecňujem, naopak, ja hovorím veľmi konkrétne o tvojom vplyve na tvoje okolie. O tom, že všetci tvoji priatelia stratili akýkoľvek zmysel pre čest, dobro a mravnú hodnotu. Dorian. Ty si blázon. Dorian, máš na ľudí
zázračný vplyv. A tak sa teda usiluj, aby si bol dobrý a nie zlý. Hovorí sa o tebe, že každý človek, s kým sa spriatelíš, je stratený. Lord Gloucester mi dal čítať list, ktorý písala jeho žena pred smrťou. Spomínalo sa tam aj tvoje meno. A bolo zapletené do tej najstrašnejšej spovede, akú som kedy čítal. Ja som ho samozrejme presviedčal, že to nie je možné, že to musí byť podvrh, že ty nie si schopný takej podlosti, že ťa dobre poznám. Dorian, veď ja ťa vlastne vôbec nepoznal. To by som si musel vidieť na vlastné oči tvoju dušu. Vidieť moju dušu. Na vlastné oči. Áno. Tvoju dušu. Ale to môže iba Boh. Iba Boh? A prečo nie aj ty? Dobre. Uvidíš ju ešte dnes. Tak poď. Poď, ukážem ti svoju dušu. Urobím z teba na chvíľu Boha. Poď, ukážem ti to, o čom si myslíš, že to môže vidieť iba Boh. Dorian, odpusť, ja som to všetko povedal iba pre tvoje dobro. Prestaň. Alebo prosím, dopovedz, čo máš na srdci. Čakám, Basil. Nie, ja čakám, ja žiadam tvoju jasnú odpoveď na všetky tie hnusné obvinenia. Povedz mi, že sú všetky nepravdivé a ja ti uverím bezvýhradne, ale prosím, vyslov to. Tak poď so mnou hore. Píšem si denník svojho života, ale ešte neopustil izbu, v ktorej ho píšem. Poď so mnou hore, ukážem ti ho. Prečo mi nedáš jasnú odpoveď na moju otázku? Dostaneš ju hore. Tu ti ho nemôžem dať. Neboj sa, nebudeš musieť dlho čítať. Basil, ty chceš naozaj všetko vedieť. Áno. To som rád. Potešil si ma, že máš o mňa ešte taký záujem. Že ti na mne záleží. Máš právo vedieť o mne všetko. Lebo si zasiahol do môjho života ako nikto iný. Ty si ma vyhodil z kolej bežného života a ja som sa do nich už nikdy nevrátil. Je to aj tvoje dielo. Ten život, ktorý mi tak vyčítaš. A ktorý s takým pohrdaním odsudzuješ. Zavri tie dvere. Tak ty si naozaj presvedčený, že iba Boh môže nahliadnúť do našej duše. Tak poď sem. Odrň ten záväz a uvidíš moju dušu. Ale dobre sa pozeraj, aby ti nič neušlo. Prečo to robíš? Chceš sa mi vysmiať, ale bol si sa zbláznil.
Nemáš odvahu. Tak to musím urobiť ja. Niekto to premaloval. Bože dobrý. Je to možné? Čo to je za obraz? Ty si ma naučil priveľa si myslieť o sebe. Ty si mi vnútil myšlienku o kráse, ktorou si bol posadnutý. Predstavil si ma svojmu priateľovi, ktorý sa pokúšal vysvetliť mi zázračnú moc mladosti. Pamätáš sa na to, ako to bolo? Alebo by si chcel na to zabudnúť? Ako by sa vôbec nič nebolo stalo? Chcel však. Verím ti, ale čo ja? Čo mám s tým všetkým teraz robiť ja? Veď to prekliaté želanie som vyslovil v atmosfére, ktorú si vytvoril práve ty. Tak čo chceš? Bolo to čosi ako modlitba. Ale aj túžba zároveň. Pamätám sa na to. A to je... To nie je možné, však... To by musel byť zázrak. Je tu vlhko, nie je tu vyvetrané. Možno, že... Plieseň sa chytila do plátna. Lebo možno, že vo farbách sa odohral nejaký neočakávaný chemický proces. To by musel byť zázrak. To nie je možné. Čo nie je možné? Však si mi povedal, že si ten obraz zničil. Vidíš, že on zničil mňa. Toto nie je môj obraz. To je tvár diabla. To je obraz mojej duše. Jej pravá podoba. Portrét v životnej veľkosti. Áno. Má diablové oči. Ako si ma to učila? V každom z nás je nebo i peklo. Dorian, ak je tento obraz odrazom tvojej duše, tak potom si ešte oveľa horší, ako o tebe hovoria. Bože dobrý. Do čoho si ma to zatiahol? Zasvetil, pozor. To je strašné. Dorian, spomen si, ako nás to učili. Odpusť nám naše viny. Ako aj my odpúšťame našim viníkom, neuvod nás do pokušenia. Zbav nás všetkého zlého. Modlitba tvojej pýchy bola vyslyšaná, tak určite bude vyslyšaná aj modlitba tvojho pokáňa. Už je neskoro, nič sa nevráti. Dorian, nech tvoje hriechy červené sú ako krv. Moja vôľa premení ich v bielý sneh. Poznáš tie verše? Pre mňa sú to už dávno iba slová. Bohužiaľ.
Zabudol som si kľúče, Viktor. Koľko je hodín? Dve, sir. Tak neskoro. Ráno ma zabudte o 9. Mám ešte nejakú robotu. Prosím, sir. Hľadal ma niekto? Pán Halvard, sír. Čakal do 11. Potom odišiel na vlak do Paríža. Chcel sa iba rozlúčiť. To je smola, že ma nestihol. Nechal nejaký odkaz? Nie, sír. Povedal, že vám napíše z Paríža, ak vás nezastihne v klube. Ráno to zanesiete pánu Campbellovi. Ak by nebol doma, vypýtajte si jeho adresu. A nezabudnete ma zobudiť do 9. Áno. Prišiel pán Campbell, sír. Že prosím. Ellen, aké milé od teba, že si prišiel. Nechcel som nikdy viac vkročiť do tvojho domu, Gray. Zaprisahal som sa, že to nikdy neurobím. Ale ty si mi napísal, že je to pre teba otázka života a smrti. Áno. Je to otázka života a smrti. Ale nie iba pre mňa. Sadni si. Tam hore v podkrovnej izbe sedí v kresle mŕtvý muž. 10 hodín je už mŕtvý. Upokoj sa, nedívaj sa tak na mňa. Kto je ten muž a prečo umrel, to sa ťa netýka. Od teba žiadam, aby si... Prestaň. Nechcem počuť ani slovo. Nechcem o tom nič vedieť. Či je to pravda, alebo nie, to je tvoja vec. Neželám si, aby si ma zaťahoval do svojho života. Tie tvoje strašné tajomstvá si nechaj pre seba. Nezaujímajú ma. Ale budú ťa musieť zaujímať. Lebo ty si jediný, kto ma môže zachrániť. Musím ťa zatiahnuť do tejto veci. Musím, nemám iné východisko. Si vedec. Robíš pokusy, vyznáš sa v chémii. Potrebujem, aby si zničil tú vec tam hore, tak aby po nej nezostala ani stopa. Nikdy nevidel som toho človeka vojsť. A naopak sú svedkovia, ktorí vedia, že cestoval do Paríža, celé mesiace nebude nikomu chýbať. A preto, keď ho začnú hľadať, nesmie sa po ňom nájsť ani stopa. Tu, v tomto dome. Rozpustíš to v niečom. Alebo to premeníš na popol, ktorý rozsypeme po lúkach. Dorian, ty si sa zbláznil. No vidíš. Konečne si ma oslovil po mene. Ďakujem ti, robíš pokroky. Povedal som len, že si sa zbláznil, ak si myslíš, že ti pomôžem. Že pohnem čo len prstom pre teba. Vyriekol si hrozné veci.
Alebo ma chceš len vyprovokovať? Hráš sa na spoveď. Myslíš, že sa kvôli tebe dám zničiť? Čo za diabolské dielo si to zase vymyslel? Bola to samovražda. Áno, samozrejme, verím ti, ale kto toho človeka dohnal k tej samovražde? Ty! Ty naozaj odmietaš urobiť pre mňa to, o čo ťa prosím? Odmietam. Odmietam, prečo ma chceš zatiahnuť do takej špinavosti? Si na zlej adrese. Ja som ho zabil. Bola to vražda. Nevieš, aké utrpenie mi spôsobil. Ty si ho zabil? Nie, udať ťa nepôjdem. A načo? Ešte nikto nespáchal zločin tak, aby sa nedopustil dákej hlúposti. Nechcem s tým mať nič spoločného. Musíš. Prosím ťa iba o to, aby si urobil istý vedecký pokus. To telo hore je jediný dôkaz proti mne. Nesmú ho objaviť, bol by som stratený. A ak mi nepomôžeš, určite ho objavia. Všetko, čo mi tu narozprávaš, je mi absolútne ľahostajné. Len prosím ťa. Uvedom si, v akej som situácii. Chcel som si vziať život. A do akej situácie chceš dostať mňa? Preto ako pokus. Ako vedecký pokus. A len prosím ťa, urob to pre mňa. Boli sme kedysi priateľmi, či nie? To radšej nespomínaj. Táto časť mojej minulosti je pre mňa navždy mŕtva. Nezabúdaj, že mŕtvi niekedy len veľmi neradi. Len veľmi ťažko odchádzajú z nášho života. Ani tomu hore sa nechce. Sedí si v kresle. A má čas. Chceš ma zničiť? Ellen. Veď za to, čo som urobil, ma určite obesia. Čudujem sa ti. Zbytočne to naťahuješ. Iba pometenec alebo blázon môže žiadať takúto vec. Ty odmietaš. Odmietam. Ešte raz ťa veľmi ponížene a pokorne prosím. Na kolenách ťa prosím, ale... Prestaň s tým divadlom, je to odporné. Hráš mi tú komédiu a pritom sa správaš ako obyčajný gauner. Uvedomuješ si, ako ma urážaš. A ponižuješ. Dobre. Nechcel som ísť až tak ďaleko. Ale ty si ma k tomu donútil. Ty provokoval. Ak mi nepomôžeš, ak to neurobíš, musím ho odoslať. Lebo si mi nedal inú možnosť. Vieš, aký to bude mať následok?
Vieš. A veľmi dobre. Takže teraz mi už pomôžeš. Teraz už neodmietneš svojho priateľa. Ako by si aj mohol. Chcel som ťa ušetriť od toho. Dúfal som v teba. A ty si ma tak sklamal. Ak si spravodlivý, pochopíš to. Taký si len bol ironický, sarkastický, nekompromisný a konzekventný. Ešte nikto sa ku mne takto nesprával. Aspoň nikto živý. Ako Gubsovi. Ale prežrel som to. Všetko. Hoci to bolo dosť namáhavé. Ale teraz budem podmienky diktovať ja. Poznáš ich. Tie podmienky. Spamätaj sa. Veď ešte pred chvíľou si bol suverén. Urobiť sa to musí. Tak už to pochop a urob to. Neurobím. Vydieraš ma. Na mňa to neplatí. Ale inú možnosť nemáš. Svoju ničomnú cestu si teraz dovršil zločinom. Dobre, tak ja to teda urobím. Ale nie preto, že mi záleží na tebe alebo na tvojom živote. Ale prečo to všetko kazíš? Ostaň mi priateľom. Veď si mi práve zachránil život. Zachránil som tvoj život. A čo je to vlastne za život? Máš so mnou súcit. Pociťuješ nado mnou ľútosť. Cítiš so mnou aspoň trochu. Lebo ja áno. Viem si predstaviť, ako ti je. Naozaj, ver mi. Zajdem domov po nejaké veci z laboratória. Z tohto domu nevyjdeš skôr, kým to neurobíš. Napíš, čo potrebuješ, sluha ti to prinesie. Som rada, že ste sa nebáli prísť ku mne. Napriek vašim zarytým nepriateľom, stále vás považujem za okrasu svojho salónu. Sadnite si k nám a zabávajte ma. Veď preto som prišiel. Čo je s tebou? Stalo sa niečo? Vyzeráš hrozne. Zasa je zalúbený a nechce sa priznať. Bojí sa, že by som žiarlila. Prosím. Lebo dnes všetci ženatí muži sa správajú ako slobodní a všetci starí mládenci ako ženatí. Taká je naša doba. Tak prichádza koniec sveta? Ja chcem, aby prišiel koniec sveta. Život je iba veľké sklamanie.
chcete povedať, že ste vyčerpali život? Ale ak to hovorí muž, potom život vyčerpali jeho. Mala by som vám nájsť dobrú ženu. Už je ti lepšie? Priznám sa, že bol na teba hrozný pohľad. Prečo? Veď mi nič nie je. Som iba na smrť ustatý a to je všetko. Na smrť, nič viac. Prečo si včera tak skoro zmizol z klubu? Veď nebolo ešte ani 11. Kam si sa vybral? Hadam, nie domov. Prečo domov? Domov som prišiel až pred treťou. Alebo o druhej. Už ani neviem. Pre Boha, kde si sa tak dlho túlal? Prechádzal som sa. Prečo ma stále vypočúvaš, kde som bol a čo som robil? Kde si ma myslieť na to, čo bolo? Na minulosť, ktorá sa už nedá vrátiť ani napraviť. Domov som prišiel o druhej. Spýtaj sa na to môjho sluhu. Viktora. Tebe sa niečo stalo, priznaj sa. Prestan, Henry. Nechaj ma, prosím ťa. Zajtra sa ohlásim. Ospravedlňte ma, lady. A teraz idem domov, Henry. Prečo som vlastne prišiel? To je zvláštne. Niečo sa s ním deje. Zaveziete ma do prístavu. Tam nejdem. Dostanete Zlatku. To je nebezpečné miesto. A v noci? Dobre, tak dve. Tri. A nech ma tam klepnú. Poďme. Myšky si to aj tu našli, čo? Ty si neodišiel z Anglicka? Otec tú zmenku zaplatil, takže všetko zostáva po starom. Iba, že som stratil svojich priateľov. Aj tak som ich mal v poslednom čase ako si priveľa. Ideš do prístavu? Áno. Zdrav čiernu mačku, odtiaľ tu vyhodili. Majú tam lepšie opivy. Tu je to obyčajné svinstvo. Presne také isté svinstvo. Lenže mne tam lepšie. Poď so mnou. Mám chuť si vidieť. Ja mám. Poď tam. Ne. Ja si zabudol. Nechaj ma, prosím. Chceš peniaze? Zober si. Zober si. Chceš, chodte. Chodte, chodte, chodte. Vieš, mne sa už nechce vrátiť do toho predošlého života. Začínam tu byť šťastný. Vidí sa mi, že konečne nachádzam zmysel všetkého.
aj toho tu. Aj tamtej, aj tamtoho. Všetkých. Už sme tu pomaly skoro ako jedna rodina. Slovom, cítim sa tu ako doma. Keď budeš niečo potrebovať, tak sa ospí. Dobre, dobre. Dovidenia. Ospí. Do skorého videnia. Diablova duša. Chceš ešte peniaze? Aha. Chcete vidieť diablovú dušu? Zabíjam ťa. Nebolaj ma to. Bolaj ma ako predtým. Pamätáš sa na to? Choď. Chcela by som ho volala Čarovný princ. Pred rokmi som mu to musela šepkať do ucha. Čarovný princ. Už si zabudol. A ty by si ma mal vydržovať do konca života. Urob to. Urob to, budeš spasený. Urobíš. Čarovný princ. Sibylu Vejnovú som nepoznal. Ako dlho je mŕtva vaša sestra? 18 rokov. 18 rokov. Tak poď pod lampu a pozri sa na mňa. Ja som ťa skoro zabil. Tak vidíš, ako ľahko sa zvrtne osud proti nám. Prečo si ho nezabil? To bol on. To bol on, ty blázon. A nie. Človek, ktorého hľadá, má vyše 40. Tento bol ešte mladý. Mladý, ty hlupák. Čarovný princ pred 18 rokmi chodil s mojou matkou. A moja mama je 15 rokov mŕtva. Vymýšľaš si. Povedz, kto tebe môže veriť, čo? Mne nikto. Ale to on za mňa urobil to, čo som. Zapredal sa vraj diablovi za peknú tvár. Za peknú tvár? Odprisáháš to. A na čo? Aby ma zničil? Opakovanie dáva láske život. Ale zároveň ju premieňa na umenie. A preto opakujeme lásku, ako a kde je to len možné. Láska a Dorian, to je skvelá téma na rozhovor. Toľké roky obávaný a nepolapiteľný čarovný princ. Čarovný princ. Bože, ako ten život uteká. Už by som bol aj zabudol na to. Čarovný princ. Čarovný princ. Ako by stratil čaro. Aspoň dnes. A zasa sa všetko opakuje. Zasa sa opakuje láska. Čarovný princ sa opäť zalúbil a opäť navždy. Takže zase ste šťastní? Nikdy som netúžil po šťastí. Nikdy som nehľadal šťastie.
Hľadal som rozkoše. A nachádzali ste ich, princ? Nachádzal. Až príliš často. Bohužiaľ. Ja hľadám pokoj a nenachádzam ho. Som niečo. Som tu medzi svojimi. Nehovoril si nič. Neboj sa, si medzi svojimi. Zrútil si sa zrejme z totálneho vyčerpania. Dorian, čo sa s tebou robí? Nechcem tu ostať sám. Musíte si oddychnúť. Zajtrajšia poľovačka vás postaví na nohy. Príroda je zázračná. Určite vás uzdraví. Áno. Príroda je naozaj zázračná. Ostaň tu so mnou. Nenechávajte ma tu samotného. Dobre. Všade, kde sa objavím, prinášam iba nešťastie. Bola to nešťastná náhoda. Krutá a smutná. Počul som dva výkriky. Výkrik trafeného zajaca umierajúceho človeka. Čo tam robil v tých kríkoch? Musel predsa vidieť, že všade naokolo sa strieľa. Pre mňa je to zlé znamenie. Veľmi zlé. Teba sa to predsa netýka. Pre Joffreyho je to nepríjemné. Strieľať na honcov, to sa predsa v slušnej spoločnosti nerobí. Ale ja to cítim ako zlé znamenie. Ako by sa čosi zlého malo stať niekomu z nás, ale stane sa mne. Nepoznám človeka, ktorý by si s tebou rád nevymenil miesto. Nepoznám človeka, s ktorým by som nemenil ja. Ešte stále máš pocit, že ťa kto si prenasleduje? Áno, stále. Prišiel hlavný hájnik. Nech vojde. Už viete, kto bol ten nešťastník? Nie, sir. Vôbec sa nevie, kto to bol. Je to akési čudné. Na čo alebo na koho tam čakal v tých kríkoch? Nebol to nikto z vašich ľudí? Nie, nebol. Určite nie. Nikdy predtým som ho nevidel. Skôr by som povedal podľa oblečenia, že je to bývalý námorník, sir. To nie je možné. Vravíte námorník. Podľa mňa to bol námorník. Celý bol potetovaný chudák. Našli ste u neho niečo, podľa čoho by sme ho mohli identifikovať? Musel mať predsa niečo u seba. Iba revolver a 6 nábojov. Musím ho okamžite vidieť. Kde je to telo? Zaveďte ma k nemu. Dajte mu toto.
Sibila. Našla dosť síl na samovraždu. Áno, dosť síl. Jej brat, keď čakal v kríkoch na pomstu, bol zastrelený. Spolu so zajacom. Chudák čakal tam na mňa. Už som to mohol mať za sebou. Alan Campbell sa zastrelil vo svojom laboratóriu a tajomstvo si odniesol so sebou. Namaloval si mi portrét Basil a zničil si mi život. Prenasleduje ma mŕtvola mojej vlastnej duše. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Chceš uveriť tomu, že sa človek dokáže polepšiť? Pre Boha len sa nechci zmeniť. Nepoznáš tie tragédie, keď alkoholik prestane piť? Chcem sa zmeniť. Dopustil som sa v živote strašných vecí a musím to napraviť. A začnem tým, že definitívne skončím so svojou minulosťou. Bol si v klube. Čo je tam nového? Chudák Basil je ešte stále témou všetkých debát, dohadov, teórií. Myslel som, že to už dávno vyšetrili. Veď mali na to sotva 6 týždňov. A v poslednom čase sa to skomplikovalo samovraždou Elena Campbella. A podľa teba, čo sa stalo Basilovi? Ty máš aký typ? Typ? Nie, nemám nejaký typ. Veď to bol aj môj priateľ. Okrem toho mi chýba motív. Akýkoľvek motív. A nenapadlo ťa, že Basila mohol niekto zavraždiť? Nezišla ti na dáka maličkosť, ktorej by sa dalo zachytiť? Ale Dorian, veď Basila mal každý rád, tak prečo by ho mal niekto vraždiť? A nebol nikdy natoľko talentovaný, aby mal nepriateľov. Áno. A ja som mal Basila veľmi rád. Ale mňa by predsa len zaujímalo, či sa medzi ľuďmi nepovráva nič o jeho záhadnej smrti. Alebo že by to nikoho nezaujímalo. Vraj sa objavilo v akýchsi novinách, že ho zavraždili. Ale bola to iba kačica. Mne osobne sa to nezdá pravdepodobné. Počúvaj, Henry. Čo by si povedal na to, keby som sa ti priznal, že Basila som zavraždil ja? Ty a niekoho zavraždiť. Či sa dá vo vražde nájsť nejaký estetický zážitok? Alebo pocit rozkoše? Nie, Dorian, vražda nie je tvoj žáner. Hoci zločin môže v nás vyvolať istý zvláštny druh vzrušenia. Vyvolať v sebe vzrušenie. To znamená, že človek, ktorý už raz zavraždil, by to mohol urobiť znovu. Zopakovať to, aby ešte raz zažil to. Úžasné vzrušenie. Ten fantastický zážitok, na ktorý sa nezabúda, ktorý ho opäť a opäť láka ako rozkoš, ktorá sa opakovaním stupňuje. Všeličo sa stáva pôžitkom, ak sa to príliš často opakuje. Ale vražda. Vražda je obyčajné svinstvo. A človek by nikdy nemal urobiť niečo, o čom by nemohol hovoriť pri večeri. Chudák Basil. Stále verím tomu, že žije. Ako keby som mal
akési tušenie, že je to od neho iba taký nepodarený vtip. Kam sa podiel ten tvoj portrét, ktorý ti namaľoval? Pamätáš sa? Pamätáš sa na tie bláznivé časy? Bolo to krásne, čo? Pred rokmi si mi hovoril, že si ho kdesi stratil. Dorian, priznaj sa, že ho zatavíš. Bolo to majstrovské dielo. Ja som od začiatku ten portrét nenávidel. Prečo mi ho pripomínaš, Henry? Doteraz sa neviem zbaviť pocitu, že som sa vtedy nechal zneužiť. Pre mňa je to trpká spomienka. Vždy mi pripomínal verše z Hamleta. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Ak človek berie život ako umenie, mozog mu je srdcom. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Nespomínaš si na tento citát? Čo je človeku platné, že získal celý svet, ak stratil vlastnú dušu? To patrilo mne, Henry. To bolo o mne? Prečo si sa ma na to pýtal? Ako sa tak na teba pozerám, Dorian? Ako ťa vnímam? Myslím si, že ty by si mi vedel na toto odpovedať. Ale ani s dušou sa neradno zahrávať. Čo všetko je a čo všetko pre nás znamená duša? Kupujeme ju. Predávame, strácame. Ale ešte som nepočul, že by ju niekto znova získal späť. Znova našiel. Každý z nás má dušu. Áno. Si o tom presvedčený? Veríš, že každý z nás ju dostal? Že každý z nás ju má? Verím. Musím veriť. Dorian, povedz mi, ako si si zachoval mladosť. Prezraď mi to tajomstvo. Čo všetko by som za to dal, keby sa mi vrátila mladosť? Prežil si možno jeden z najkrajších, z najzaujímavejších životov. Tvojim umením bol vlastne život. Prežil si krásne chvíle, ale nepokazilo ťa to. Ty si sa nezmenil. Dívam sa na teba, ty si stále rovnaký. Stále ten istý, ako vtedy v Bejzilovom ateliéri. Nie som ten istý. Už dávno nie. Jednoducho nevieš o mne nič. Keby si to čo len tušil, odvrátil by si sa odo mňa. Aj ty. Smeješ sa. O úsmeve sa hovorí, že zamrzne. Zamrzol by ti ten tvoj úsmev. Páči sa mi táto tvoja hra s pravdou a na pravdu. Ako sa tak búriš proti šťastiu a harmónii, po ktorých toľký iný iba túžia. Rosa.
strašné. Po vražde sa objavili nové rysy. Rysy šialenca. Nič odpornejšieho som v živote nevidel. Mal by som sa konečne priznať. Aspoň by ma zavreli. Do blázince. Posledný svedok, ktorý proti mne ostal. Stávaš sa mojím svedomím. A preto musíš zomrieť. Thank you.